Celé toto video bude o tejto malej vecičke. Kto náhodou túto vec nepozná, nazýva sa fidget spinner a je to zaujímavá vec. Vidíte, ako sa to točí? Wow, to je mega. Táto hračka je momentálne teraz veľmi populárna a je to akýsi trend. Všetci ľudia ju chcú. Teda hlavne malé deti. Fidget spinner bol vynájdený už v 90. rokoch, vtedy sa začal predávať. Ale nie tak masovo ako dnes. Dneska je to proste trend a ja si myslím, že vďaka internetu sa takto rozšírila táto vecička. Ľudia sa voči tejto hračke rozdelili na dva tábory. Prvý tábor túto hračku miluje. Prečo ju ľudia majú radi? Je to akási antistresová hračka. Pomáha nielen bežným ľuďom, ale aj ľuďom s poruchami, napríklad s hyperaktivitou či autizmom. Prestaň, Zika, prestaň. Ale je to sranda celkom. A druhý tábor túto hračku nenávidí. Dokonca ju na niektorých školách aj zakázali, pretože deti sa nevedeli sústrediť na učivo, čo je dosť zaujímavé. Ale nedivím sa im. Každopádne, podľa mňa všetko má svoje výhody a nevýhody, preto treba používať veci s rozumom. A keď nám majú byť na užitok, tak to je skvelé. Ale naozaj s rozumom, ok? No a môj názor na túto vecičku? Podľa mňa je zaujímavá, ale hlavne mi príde zaujímavejšie to, že vďaka internetu sa takto rozšírila a väčšina ľudí to teraz má, pozná, rieši, chápete? Ja napríklad pôvodne som si ju vôbec neplánovala kúpiť, ale keďže som sa chcela v tomto videu vyjadriť a hlavne vedieť váš názor na túto vec, tak som o tom chcela natočiť krátke videjko. No a zistila som, že to nie je až taká zlá vecička. Už si tu s ňou točím celé video a celkom ma to baví. Každopádne, chcem vedieť váš názor. Máte túto vec doma, alebo ju práve naopak nemáte radi, lebo ju majú všetci? Ach, tie trendy. Myslíte si, že je viac užitočná, alebo viac škodí? Všetky vaše postoji mi napíšte dolu do komentára. Ja si to prečítam, zaujíma ma to. Ešte predtým, ako ukončím toto video, by som vám chcela ukázať pár mojich vymyslených kreatívnych nápadov, ako môžete využiť túto vecičku. Mikroskop alebo ďalekohľad. Ceruska, fidget spinner. Môžete si krútiť cerusku a fidget spinner. Podstavec na korytnačku alebo ľubovoľné iné zviera. Podstavec na cukríky. Precvičíte nožné svalstvo. Ráno vás môže budiť. Už stávam, Božena. Môžete si s ním zahrať hokej, ale budete potrebovať metlu a fidget spinner. Môže to byť váš tanečný partner. No čo môj? Nie, už si hladný a viem, tu máš jedlo, no papaj. Alebo domáci maznáčik. Podstavec na vašu potravu. Alebo aj jed. Tak čo? Ako fidget spinner využijete vy? Nezabudnite hodiť like, váš názor do komentára a budem rada za každé zdieľanie. Ahojte. Now give me the beat.